Na začiatku spoznávame Russella Millingsa, väzňa, ktorý si odpikáva 25-ročný trest za požívanie a distribúciu marihuany. Z myšlienok ho vytrhne strážnik. Hovorí mu, že je čas. Russella v ten deň prepúšťajú. Dostáva čisté oblečenie a podpisuje papiere. Russell je väzením poznačený, mlkvý a smutný muž. Získa prácu v miestnom pohostinstve a dokonca si nájde skromný podnájom. Keďže 20 rokov strávil vo väzení, nerozumie ničomu zo súčasného sveta, najmä počítačom a e-mailom nie. Každý večer trávi nezdravým jedlom a filmami v telke. Ide za svojim sociálnym pracovníkom, ktorý mu hovorí, že oteraz sa mu musí hlásiť mailom. Nie osobne. Tomu dáva oveľa viac voľnosti. Ide teda do internetovej kaviarne, kde sa mu ľudia smejú, pretože nikdy v živote ešte nepoužíval internet. Jeden mladík mu ale poskytne pomoc. Russell sa začíta do článku o smrti svojho otca a úplne zabudne na začiatok pracovnej doby. Po práci skúsi ísť do zábavného parku, aby si navrátil trocha mladosti, o ktorú prišiel. Avšak ani tomu neprinesie úsmev na tvár. Ďalší deň pokračuje v práci a vracia sa do internetovej kaviarne. Tam sa mu mladík opäť smeje, že nemá mailovú adresu ani telefón. Okamžite ale stíchne, keď mu Russell vysvetlí, že strávil 20 rokov vo väzení. Pomáha mu teda vytvoriť si mailovú adresu. V ten deň z vlastnej iniciatívy ostáva v práci po zatváracej dobe, aby vyčistil kaviareň. Keď ide vyniesť smeti, náhle začuje detský plač. Obzerá sa a zisťuje, že zvuk pochádza z nedalekého kontajnera. Šokovane v kontajneri nachádza malé dievčatko. Okamžite dieťa vyberie von a prinesie ho dovnútra. V taške nachádza lístok, ktorý hovorí, že dievčatko sa volá Ella. Chce zavolať na tiesňovú linku, avšak miestnosť s telefónom je zamknutá a nemá kľúč. Bez iných možností Russell berie dievčatko k sebe do motela. Dievčatko hneď začína plakať. Plače dlho, avšak konečne sa mu podarí uspať ju. Zavolá na tiesňovú linku, avšak nakoniec si to rozmyslí. Zaklope mu polícia, pýtajúc sa na jeho telefonát. Počujú, ako bábetko plače, ale myslia si, že Russell je otcom. Preto mu jednoducho radia, aby dieťatku skúsil pomasírovať brúško. Napadne mu, že je určite hladná. Najskôr jej dá mlieko do kávy a potom uteká do potravín. Nevie nájsť dojčenské mlieko a prosí o pomoc pracovníčku obchodu. Tá sa ho pýta, či jeho žena dieťatko kojí. On jednoducho odpovedá, že nie a rýchlo ide preč. Šprintuje späť do izby, pričom sa mu vysype nákup. Tam ale zisťuje, že Ella pokojne spí. Rozmýšľa, aké má možnosti a ide na internet. Zisťuje, že už dávno mal dieťa nahlásiť a teraz riskuje obvinenie z únosu. Vzhľadom k tomu sa rozhodne nikomu o tom nepovedať. S Ellou trávi všetok voľný čas. Dokonca ju berie na celý deň na pláž. V ten večer mu bábetko ale padne z postele. Russell je z toho vydesený a čo najskôr ju berie k doktorovi. V nemocnici sa pýtajú, čo sa stalo. Russell ich otázky nevydrží a priznáva sa, že dievčatko našiel v kontajneri. Pracovníčka nemocnice to okamžite oznamuje polícii a úradom. Začínajú Russella vypočúvať a dievčatko berú preč. Vidíme, že Russell sa na dieťa stihol naviazať. Úprimne zdieľa, kde a akým spôsobom bábetko našiel. Úradníčka mu podáva jej kartu a hovorí, aby sa ozval, ak získa ďalšie informácie. Na ďalší deň bežne pracuje, avšak na miesto prídu policajti a opäť sa ho pýtajú na maličkosti ohľadom prípadu. Russell ale klame, ako dávno bábetko našiel. Avšak od jeho šéfky už vedia, že v posledných dňoch sa Russell v práci neukázal a začnú ho upodozrievať. Keď odídu, šéfka si ho vezme na koberček. Už to nezvláda a na mieste dáva výpoveď. Pobalí sa a rozhodne sa ísť späť do svojho rodného mestečka. Cestou si spomína na Ellu. Na jednej zastávke vidí slečnu, ktorá je rozrušená, pretože stratila cestovný lístok. Aby jej pomohol, Russell jej podáva vreckovku. Na ďalšej zastávke si chce kúpiť jedlo, avšak nemá dosť peňazí a tak si kupuje len suchý chleba. Vtedy k nemu pristúpi tá slečna a ako poďakovanie ho ponúkne svojim jedlom. Začnú sa rozprávať a zabávať. Dievča Diana je plná energie, zatiaľ čo Russell je mlkvý a bojazlivý. Keď dorazia na jej zastávku, Diana mu dá adresu, kde ju nájde a Russell pokračuje v ceste. Po pár hodinách dorazí do rodného mestečka a rozhodne sa stráviť noc pri bránach cintorínu.
Na ďalšie ráno nájde hroby svojich rodičov, ďakuje im za dobré detstvo a sľubuje lepšiu budúcnosť. Na krku má kľúč k skrinke, ktorú mu zanechal jeho otec. Ide do banky a aj keď ho najskôr upodozrievajú, no po overení jeho identity sa k nemu správajú milšie. Zisťujeme, že jeho rodičia boli bohatí a významní zákazníci banky. Berú ho k sejfu a dávajú mu súkromie. Russell otvorí krabičku a nachádza krásny list, plný lásky, ktorý mu jeho otec zanechal. Na konci listu synovi praje krajší nový život po väzení. Zanecháva mu hodnotnú zbierku známok. Russell ide do garáže, v ktorej sa nachádza zbierka známok. Po mesiacoch Russell navštívi sirotinec a vyjadruje záujem stretnúť sa s Elou. Úradníčka mu vysvetľuje, že momentálne sa s Elou stretnúť nemôže. Hovorí, že by si ju chcel adoptovať, avšak to úradníčka veľmi rýchlo odmieta. Nakoniec jej teda aspoň zdrvene podáva obálku a prosí ju, aby ju Ele dali na jej 18. narodeniny. Keď sa pýta, prečo až keď bude dospelá, Russell hovorí, že sú v obálke inštrukcie k hodnotnej zbierke známok a že Ela bude vedieť, ako s nimi naložiť až v dospelosti. Tým zároveň ukazuje, že mu je Ela rodinou a dúfa, že sa mu ozve. Film končí scénou, v ktorej Russell nasadá na autobus. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia, aby ste mohli pozerať viac takýchto videí. Ďakujem za pozretie.